Peniaze sú žiaľ na prvom mieste aj v zdravotníctve a vede. Ak nebudeme zdraví, nemôžeme dosahovať hospodársky rast. Ak nebudeme podporovať vedu a výskum, ostaneme montážnou dielňou Európy. O financovaní zdravotníctva sa budem v prvej časti dnešnej témy dňa zhovárať s Matejom Mišíkom, Máriou Leviovou, Marianom Petkom a Naďou Trenčanskou-Beďušovou. No a o možnostiach, ako zlepšiť financovanie vedy a výskumu, sa budem v druhej časti relácie rozprávať so špecialistom na financovanie vedy a výskumu, Filipom Kasnárom. Vítajte pri sledovaní témy dňa na Teatri. Nemocnice žiadajú, aby účinnosť reformy pre jej nepripravenosť posunuli. To sa však neudeje. Teatri to potvrdil vicepremier pre plán obnovy. Učenosť zákona sa nebude oddelovať. Hovorí Peter Kmec, podpredseda vlády pre plán obnovy. Slovensko totiž nechce riskovať, že by prišlo o milióny eur z Bruselu. Rozbehnutý kamión sa braj už zastaviť nedá. Budú sa upravovať určité kroky, aby sme naplnili. A ten cieľ, ktorý je 40% reprofilácie nemocníc a ten bude naplnený. Reforma začne platiť od januára. Nemocnice naň majú nabiehať postupne. Delica majú do piatich typov. Prvé 4 už od ministerstva rozhodnutie o zaradení do siete dostali. Posledný najnižší typ ale nie. Ide o mnohé nemocnice v regiónoch. Tie pre reformu majú prísť o niektoré oddelenie aj o financie, keďže doteraz nemajú oficiálny štempel, je to vraj veľký problém. Robert Vico v stredu navštívil ministerku zdravotníctva. Padol už aj návrh, ako vyriešiť problém s meškajúcim rozhodnutím. Pani ministerka ma požiadala, aby som na najbližšie rokovanie vlády predložil jeden návrh zákona v skrátenom legislatívnom konaní. V stručnosti povedané je to zákon, ktorý má zabezpečiť pokračovanie poskytovaní zdravotnej starostlivosti vo všetkých nemocniciach. Ešte na obdobie jedného roka sa budeme pokúsiť, budeme sa snažiť pripraviť takú legislatívu, ktorá zabezpečí rozsah poskytovania zdravotnej starostlivosti v každej nemocnici, tak ako to bolo aj do 31.12.2023. Za ten čas chce ministerstvo vydať zvyšným nemocniciam chýbajúce rozhodnutia. Nemocničná reforma sa teda posúvať nebude. Ich šéfovia z toho ale načeny nie sú. Nie je sú tam právne problémy. Cesta pacienta a organizácia toho samotného toku pacientov. Rovnako ani predsedovia samozprávnych krajov. Nie je sieť pripravená na to, aby sa mohla realizovať. To bol jednoducho zlý nápad začať optimalizáciu nemocnic. Konkrétne v našom kraji jednoducho potrebujeme viac času na to, aby sa posilnila a vybudovala sieť ambulantných lekárov. My vyžadujeme ako keby spravodlivý prístup pacienta v, dojazdových časoch. Pre ľudí, pacientov sa teda počas budúceho roka nič nezmení. Niektoré nemocnice už ale prišli o oddelenia predčasne, pretože personál vraj nechcel byť v neistote. Jožo Šivák, Teatry. Dámy a páni, som veľmi rád, že o financovaní zdravotníctva sa dnes večer budem môcť pozhovárať sa s pani Máriou Leviovou. Vítajte u nás, dobrý večer. Ďakujem pekne, dobrý večer. A s pánom Matejom Mišíkom, dobrý večer. Dobrý večer a naďou Trenčarskou-Bedušovou. Dobrý, dobrý večer. večer. No a v online spojení budeme aj s pánom Marianom Petkom. Želám príjemný večer, predpokladám, do Bardejova. Pekný večer. Áno, do Bardejova. Pozdravujem všetkých. Dámy a páni, veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si dnes večer našli čas. Táto téma je mimoriadne dôležitá, najmä na začiatku volebného obdobia, lebo tak, ako si teraz vláda zapne ten prvý gombík, tak sa dá predpokladať, že bude pokračovať vo financovaní a zlepšovaní zdravotníctva, ak teda k nemu bude môcť vôbec dôjsť aj počas celého volebného obdobia. Už sme zachytili, že zdravotnícke organizácie združené v asociácii zamestnávateľských zväzov žiadajú vládu o zvýšenie platby na poistenca štátu na úroveň 86 eur. To je takmer na Slovensku neuveriteľných 6,6 z priemernej mzdy, čo sa týka platieb za poistencov štátu. Pán Mišík, máme na takéto razantné zvýšenie platby finančné zdroje? Tak asi mi neprináleží úplne hovoriť za kolegov z ministerstva financií ale najprv si možno povedzme, že ako vlastne vyzerá ten rozpočet. Ten, tento rok na zdravotnú starostlivosť je na úrovni približne 6,9 miliardy eur. Odkiaľ pochádzajú tieto peniaze, sú primárne z dvoch zdrojov. Že dominantná časť tých zdrojov je od ekonomicky aktívneho obyvateľstva asi 5 miliard a približne 2 miliardy pochádzajú práve od toho tzv. platba za poistencov štátu, čiže o poistencov štátu, to je približne pre tento rok na úrovni 60 eur. Pre budúci rok je tá platba definovaná ako 4,5 z priemernej mesačnej mzdy z pred dvoch rokov, opäť na úrovni približne 60 eur. A naozaj dosiahnutie toho, toho požadovaného 6,6 by vyžadovalo približne miliardu navyše oproti tomuto jak je to nastaveno aktuálne v zákone. A tu už ešte hovoríme o tom idealistickom rozpočte, ktorý nám zanechala odrová vláda? tých 4,5 to je zadefinované v zákone priamo, mm. čiže aj v tom vyrovnanom rozpočte, ktorý je navrhovala ešte úradnícka vláda, tak tam sa počítalo s týmto istým objemom, čiže tam sa ten rozpočet sa nedotýkal až v takej miere zdravotníctva. A je to vôbec na diskusiu takáto suma, takéto razantné zvýšenie? Myslíte si, že vláda naskočí na ten vlak a bude chcieť diskutovať o zvýšení pladeb za poistencov štátu nad tú úroveň 4,4? Tak tých 4,5% je momentálne zadefinované v prechodnom ustanovení, že s tým sa počítalo iba na roky 24 a 25. Od roku 26 už priamo v tele zákona je zadefinovaných 5%. Takže s nejakým Výhľadovo do budúcná sa počíta s tým, že toto má byť vyššia suma. A tie diskusie už teraz aj prebiehajú o tom, že aká, aké sú tie potreby pre ten rezort. Pani Trenčanská-Berušová, v peniazoch hovoríme o sumu. O sume, ako hovoril aj pán rejiteľ, presahujúcej jednu miliardu ročne, predpokladám, tak je to vyrátané. Čo môže byť pre novú vládu pomerne vážny problém? Vieme, v akej situácii sú naše verejné financie. Ste pripravení aj na nejaký kompromis? Teraz myslím od tých 6,6 smerom dole. My si túto situáciu samozrejme uvenujeme aj vážnosť toho, ako je nastavený rozpočet. E, otázka však možno neznie úplne tak, že či my sme pripravení na kompromis, ale otázka znie, že či slovenský pacient je potom pripravený na kompromis, mm. pretože raz keď tie peniaze v tom systéme nemáte, a to mi možno potvrdí aj pani Leviová, tak ich zkrátka neviete nejakým spôsobom vysanovať. Ja by som možno povedal, že to nie je téma roku 2024. To, že v zdravotníctve v celom sektore chýba približne miliarda, sa tu hovorí niekoľko rokov. To je naozaj proste tiahly problém, ktorý prechádza z jedného roka do druhého. A my skutočne raz už potrebujeme dosiahnuť taký ten bod nula, od ktorého sa konečne odrazíme a môžeme začať rozvíjať aj to zdravotníctvo. Pretože naozaj nemôžete očakávať, ani ja, mne sa to tiež ako pacientovi nepáči, to musím povedať. Ja som takisto pacient ako vy, ako ktorýkoľvek lekár, všetci sme potenciálni pacienti. Čiže tiež, tiež sa mi nepáči, že by som povedzme mala platiť viac alebo, alebo nejakým spôsobom sánovať štát, ktorý niekde zlyháva. Čiže toto je skôr tá otázka. Ten kompromis, ak sa bavíme o kompromise, by mal byť vždy obojstranný. No, ale či ste na ňo pripravení, zdalá otázka? No, za, museli by sme sa baviť o tom, že, že čo je to B. Ak my by sme nejakým spôsobom. Čo nie my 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 viac. No? Lebo my sme tých kompromisov tu zažili aj v minulom roku, niekoľko to si povedzme otvorenie, nie vždy to bolo úplne šťastné. A na konci toho výsledku je vo väčšine prípadov nespokojný pacient. A to nevyhovuje ani nám ako ambulantným lekárom, ani pacientskej organizácii a pacientom. A myslím si, že v končnom dôsledku najmenej pacientom samotným. No, tak poviem z vlastnej skúsenosti, keď ste teda povedali, že všetci sme minimálni potenciálni pacienti z mojich návštev, a u lekára, sediac pred ambulanciou, som si všimol jeden fenomén, ktorý máme tu naozaj pomerne masívne. Každý má, každý má číslo na doktora a každý sms je, že už som tu, príď mi otvoriť a teraz ten lekár, ktorý má samozrejme právo si určovať poradie, len otvoriť, že teda ty poď, ty poď a tak ďalej. Jednoducho funguje to stále na nejakých osobných kontaktoch, do koho pozná, akým spôsobom sa tam dostane, či to má vopred vybavené. Prepačte mi, to je moje, moje vonkajšie hodnotenie. čo by si tak ten pacient všimol ako zmenu, keby teda prišli tieto peniaze, táto miliarda ročne navyše? Všimne si to vôbec? No, my chceme v prvom rade povedať, že my sme fakt boli signatármi výzvy na tých 5% minulý rok a podporili to všetky pacientské organizácie. A zdalo sa nám to primerané. A boli sme trošku sklamaní, že 4,5%. Ale tá inflácia, ktorá tu je, ktorá sa dotýka každého, dotýka sa aj zdravotníctva. A už tento rok, keď si zoberieme, že 316 miliónov sa dofinancovalo, takže už sme na takej úrovni, že 60 eur priemer za toho poistenca štátu. Ak nedáme priemerne toľko, ako je v Čechách, tak je to naozaj zodpovednosť štátu. Akože ten pacient je trpezlivý, o to sa hovorí, a už ani to s nami na telefon pomaly nefunguje, pretože tie kapacity sú preťažené, je tu chaos. A viac menej tie vzťahy, ako ich máme narušené, pretože vždy od politikov je to dlhodobý problém. Počúvame peniazy, máme dosť, len netreba kradnúť. Potom sa postaví lekár v ambulancii, že si vyberá 5 eur a tak. A v tej chvíli majú Čierneho Petra poskytovateľia v rukách. Tá situácia je neudržateľná. Takže ak e Živnostník s nízkym príjmom, s tým najnižším, platí 86 eur odvodov alebo dobrovoľne nezamestnaný si pripláca. Prečo štát nemôže dať toľko? A poviem, že naozaj už sa to preklopilo, takže my máme viac poistencov štátu lebo len milión sto tisíc dôchodcov, mamičky na materskej, to nebude dlhodobo utiahnutelné. A kladieme si otázku, bude zdravotníctvo len pre bohatých? Máme tu aj prieskumy, lebo naozaj ich máme, že tie náklady na poskytovanie stúpajú, ale my necítime kvalitu. My bez stabilizácie finančnej, personálnej tu budeme tápať a tie výsledky, aby sme boli pred nami, za nami bolo už len Rumunsko, to už je hamba. No a teraz je otázka, ale, lebo ja som na schvál predoslal uh, túto otázku uh, s tou svojou osobnou skúsenosťou a predpokladám, že ste prikyvovali viacerí, takže máte tie Žiaľ. Uh, či teda aj samotné zdravotníctvo je ochotné teda vstúpiť si tak trošku do svedomia. Uh, podobné otázky som kládol učiteľom, keď si pýtali väčšie platy. Vrátim, dobre, máte na ne nárok, ale dáte aj väčšiu kvalitu. Uh, bude to ten žiak cítiť, no bude toto pacient cítiť a prejaví sa to na tej kvalite korektnosti vôbec tých vzťahov celom zdravotníctve. No my by sme očakávali, že naozaj, ak bude tu tá finančná stabilita, že sa začneme orientovať na propaciensky zamerané zdravotníctvo. A nie len na boj o peniaze a na boj medzi segmentmi. Tu musíš začať boj o pacienta ale starostlivosťou, kvalitou, zlepšovaním dostupnosti, znižovaním umrtnosti. To celé sa u nás nedeje. Takže naozaj poďme vyriešiť to A, ktoré je kľúčové a potom poďme nastavovať systém, aby naozaj bol propacientský, lebo tie čísla sú alarmujúce. Je tu nespokojnosť. Akou formou? To ešte budeme určite diskutovať, ale tá forma sa dá nájsť. A tá miliarda euro, Naozaj, toto nie, toto nie je zadlžovanie, to je investícia. Predoslal som to vo svojom úvodnom slove, že keď nebudeme zdraví, nemôžeme dosahovať nejaký väčší ekonomický rast. To znamená, naozaj, túto panuje nejaká priama úvera. Chcem teraz osloviť vás, pán Petko, ak teda príde viac peňazí do zdravotníctva cez vyššiu platbu za poistencov štátu. Neskončí to niekde na platoch lekárov, možno na odmenách. Vieme, že gro investícií, respektíve gro financí v zdravotníctve ide práve na mandatórne výdavky, na platy a to, čo nemôžete ako riaditeľia nemocníc a tak ďalej jednoducho obísť. To je, predpokladám si ešte dobre, pamätám to číslo, viac ako 90 všetkých prostriedkov. Neskončí to teda tak opäť, že to pôjde opäť len na platy? Pán redaktor, pokiaľ... Dúfam, že to neznamená, že nemáme platiť lekárov a sestry a nemáme im dať e, výplaty, lebo to tak, tá otázka tak trošku nejak vo mne vzbudzuje takúto zvláštnosť. Pri nedostatku lekárov, ktorí na Slovensku viac ako 3 tisíc a sestier viac ako 8 tisíc a majú ponuku hneď v Českej republike s lepším zdravotníctvom, s lepšími nemocnicami, No tak ako by sme ich tu chceli udržať? To znamená... No, teraz vám do toho vstúpim, pán Petko, pretože ja si pamätám, že ešte Hegerová vláda zvyšilo, zvyšovala platy lekárom na úroveň Českej republiky. To znamená, teraz hovorím, keď hovoríme o nových peniazoch, tam sa pýtam, keď už teda tie platy majú dorovnané na úroveň Českej republiky, či z týchto nových peniazí, ak sa dohodnú zdravotnícke organizácie a samozrejme aj vy s vládou o navýšení tej platby za poistenca, či to teda nedopadne rovnako? Ja som no, za to, aby sa ale... lekári samozrejme dostali k svojim peniazom, ale mám taký no. dojem, že už sú tie platy dorovnané. No, aby sme si povedali tie čísla. 6,6 to je presne toľko, koľko bude na budúci rok v Českej republike za poistencov štátu. Ani o euro viacej. Ak by to bolo 4,5 tak ako je v zákone zatiaľ, znamená, že rok 2024 by bol kritický a krízový, taký ako rok 2023 bez dofinancovania, pretože s dofinancovaním 316 miliónov, vlastne už toho roku je to 5%. Čiže ako náhle by boli peniaze za poistencov štátu menej ako 5% v roku 2024, tak ľutujem pani ministerku, naozaj mala by obrovský problém vôbec to ustať, ako by fungovalo základné atribúty slovenského zdravotníctva. Ak to bude nad 5,5%, potom sa môžeme baviť o tom, že slovenské zdravotníctvo bude v roku 2024 v, v kľudovom režime, to znamená, bude poskytovaná zdravotná starostlivosť tak, ako do a pri variante nad 6% môžeme zaznamenať rozvojové trendy, ktoré sú veľmi dôležité, napríklad na to, aby mohla zbehnúť v rokoch 2024 príprava nemocnic na optimalizáciu siete nemocnic a na to, aby boli tie nemocnice perspektívne pripravené od jedničky do peťky. Čiže tak sa rozvíjajú tieto finančné prostriedky. V Českej republike, okrem toho ešte, okrem týchto peniazí, ktoré hovoríme, dávajú každý rok 1 miliardu eur na rozvoj nemocnic. Choďte si pozrieť, ako vyzerajú české nemocnice a pozrite si, ako vyzerajú slovenské nemocnice. Okrem tých peniazí, ktoré idú za poistencov štátu. My sa rozprávame o pláne obnovy ako najväčšom zázraku sveta. To je z 1,2 miliardy eur pre slovenské zdravotníctvo. A české zdravotníctvo dáva 10 rokov, každý rok, každý rok viac ako 1 miliardu na kapitálové prostriedky, aby sa rozvíjali nemocnice. Čiže za 10 rokov je to viac ako 10 miliard eur. No nemôžeme sa čudovať potom, že slovenské zdravotníctvo výrazne začína zaostávať za českým. A keď sa bavíme, že to navýšenie má byť o 1 miliardu, ja len upozorňujem, že slovenské zdravotníctvo patrí už pomaly medzi 5 najhorších v rámci Európy z hľadiska financovania, koľko dávajú e, politici a vláda na jednotlivé zdravotníctva. Čiže my neočakávame žiadny obrovský zázrak, e, pretože stále to bude len e, niekde ani nepriemer Európy, ani nepriemer Európskej únie. Pred 20 rokmi, viete, tu vznikol taký mýtus rôznych kavičkových, insitných a iných ekonómov a analytikov, ktorí hovorili, peniazy je v zdravotníctve dosť, len sú zle prerozdelené. Ja nehovorím, že sú ideálne rozdelené, ale už vtedy bolo jasné, že peniazy nie je dosť. A teraz je to úplne zjavné a všetky tie dopady sa ukazujú, keď sa nám rozpadajú nemocnice, keď doktory utekajú do Českej republiky alebo ďalej a keď sestry utekajú do Rakúska. A toto sú všetko dôsledky, ktoré nakoniec žiaľ pociťuje ten pacient. Čiže tá požiadavka je oprávnená na tých 6,6 Samozrejme, uvedomujeme si, aký je stav verejných financií, ale ja upozorním, že politické strany, ktoré sú momentálne v parlamente, všetky sľubili pred voľbami hory doly, koľko sa budú venovať zdravotníctvu a koľko peňazí na to dajú, aby konečne slovenské zdravotníctvo sa z tej agonie nadýchlo. Treba podporiť pani ministerku v jej snahe, ktorá sa snaží, aby naozaj tie peniaze prišli, ale musí o tom rozhodnúť aj ministerstvo financií. Na to, aby to mohlo ale fungovať, menej ako 5,5 znamená, že situácia bude horšia ako v roku 2023. Ďakujem veľmi pekne. Teraz je ale otázka, kde na to vziať. Tie verejné financie sme si už povedali niekoľkokrát, nie sú v ideálnom stave. Zadlženie nám rastie. No ale povedali sme si aj tú základnú tézu, pán Mišik, že viaceré štúdie preukazujú, že tie peniaze vynaložené na zdravie sú skôr investíciou ako nejakým nákladom, lebo sú v priamej úmere k našej ekonomickej výkonnosti a potom pozitívne vplývajú na ekonomický rast. A bolo by preto správne investovať do zdravotníctva peniaze aj na úkor toho, že by sme sa viac zadlžili? Že teda by to išlo čiastočne a, a dočasne na úkor dlhu, ktorý by sa ale potom umoril tým, že by nastal ekonomický rast, že by naša ekonomická aktivita rástla. Tak samozrejme platí tá relatívne jednoduchá rovnica, že čím je tá ekonomika výkonnejšia, čím je vyššia participácia na trhu práce, čím je väčšia produktivita, tak tým je nižšia nezamestnanosť a zároveň vyššie priemerné mzdy. Čiže aj na tých zdrojoch, ktoré idú do toho zdravotníctva, ktoré idú z odvodov, tam prichádza viac peňazí. Zdravšie obyvateľstvo naopak je produktívnejšie, čiže tento cyklus je veľmi dobre známy a zdokumentovaný. A veľmi správne aj hovoríte to, že mnohé tie výspele a dobre fungujúce zdravotné systémy nehovoria pri zdravotníctve o nákladoch alebo teda výdavkoch, ale o investíciách, lebo ten, tento cyklus e, práve porozumeli a aj pre udržateľnosť ďalších častí e, ekonomiky, lebo nie je to izolovanie iba o zdravotníctve, ale samozrejme e, chorejšia populácia, kratšie produktívna populácia znamená aj výrazne vyššie e, sociálne e, výdavky neskôr. Takže idú ten, ten ekonomický rast a zdravie obyvateľstva idú určite ruka v ruke. Podobne ako aj školstvo treba vnímať ako investíciu, takisto aj zdravotníctvo treba vnímať ako investíciu. Zároveň to ale aj uh, musí ísť ruka v ruke, už niekoľkokrát to tu bolo spomenuté, aj s nejakými zmenami, s nejakými reformami, uh, s nejakou ale aj stabilitou toho systému. Opäť taký spoločný menovateľ tých úspešných zdravotných systémov, uh, typicky tie severské, tak tam je vysoká stabilita, či na rezorte zdravotníctva alebo aj v tom finančnom plánovaní. Je tam vysoká dôvera ľudí v inštitúcie, v lekárov, v nemocnice a tým pádom aj tá starostlivosť o vlastné zdravie, lebo ten zdravotný systém už nás rieši, keď je to neskoro, popravde aj ekonomicky je to menej efektívne. Je práve veľmi dôležitá aj tá, tá angažovanosť občanov v starostlivosti o vlastné zdravie. Čiže nemáme žiadne jednoduché riešenia, ani to není iba, že peniaze vyriešia všetky tie problémy, ale áno, je to nevyhnutná prerekvizita toho, aby tie ďalšie komponenty fungovali. Stalo by to za to, aby sme sa aj trošku viac zadlžili, lebo asi inú možnosť vláda nebude mať. Ja tak rozmýšľam, že kde by sa asi tak dalo šetriť, školstvo to nebude, policia, bezpečnostné zložky to asi nebude, možno zbrojenie, to je teraz nová pozícia tejto novej vlády, že tam teda chce nejakým spôsobom ušetriť, no ale aj tak miliarda ročne. To nie je malý peniaz. Tak aj v tom kontexte tej veľkosti, okrem sociálnych vecí, zdravotníctvo je najväčší výdavok a 1 miliarda navyše je takmer 1% HDP Naviše, takže oproti iným kapitolám rozpočtu je to obrovský, obrovský peniaz. Takže v kontexte a v období, kedy sú naozaj nevyhnutné nejaké konsolidačné opatrenia, tak by to znamenalo naozaj veľmi komplikované diskusie s inými rezortami, kde tie šetrenia by potenciálne museli byť výrazne väčšie a bude to veľmi komplikované nájsť tie extra zdroje. Navyše, každý rezort považuje tú svoju agendu pravdepodobne za najdôležitejšiu, takže takýchto žiadostí bude určite viac. A pán Petko, pred každou investíciou je dobre poupratovať si jej predmet, aby sme teda nenachádzali nejakých kostlivcov v skrini, ako sa to hovorí, a optimalizovať fungovanie samozrejme toho predmetu. No v slovenskom zdravotníctve má to upratovanie podobu optimalizácie siete nemocníc. Je to dobré východisko na také razantné zvýšenie platieb za poistencov štátu plus Prosím, ja som celkom nepochopil, že teda tá celá reforma sa nemá posúvať, ale zároveň tie nemocnice majú dostať jeden rok. Tak to, keby ste nám dovysvetlili, ako to je vlastne s optimalizáciou siete nemocnic a na čom zatiaľ panuje zhoda medzi vládou a zdravotníckými organizáciami. My sme mali rokovania s pani ministerkou, aj pán generálny riediteľ sa ich zúčastnil v útorok, kde sme, kde sme argumentovali, prečo je dôležité, aby rok 2024 bol prechodný rok v rok optimalizácií siete nemocnic. Jednoducho ten systém nie je na to pripravený tak, aj keď sa tam urobil obrovský kus práce a ja už zažívam piatý ta takýto pokus za posledných 20 rokov a tento je určite najlepšie pripravený z všetkých predošlých, ale nie je pripravený tak, aby sme od prvý 24 mohli spustiť úplne na ostro optimalizáciu siete nemocnic, lebo by sme vystavili zdravotníctvo veľkému riziku a hlavne pacientov. Tých dôvodov je veľa, prečo sme argumentovali od cestovnej mapy pacienta cez ďalšie. Zároveň si uvedomujeme, že je dôležitý plán obnovy, ktorý je viazaný ku Európskej komisii a k OSN-ke. A vlastne záver by mal byť asi taký, že zákon sa nedá posunúť o rok tým, že zrazu ako keby prestal existovať a posunie sa, ale musí sa prijať rýchla novela zákona ktorá umožní, aby rok 2024, aj keď už začne bežať optimalizácia siete nemocníctva, znamená nemocnice, začnú byť kategorizované na jednotku, dvojku, trojku, štvorku, peťku, ale zároveň všetky nemocnice budú vykonávať v roku 2024 a budú poskytovať zdravotnú starostlivosť tak ako do posiaľ, to znamená aj v 2024. Zároveň sa musí za ten rok pripraviť cestovná mapa pacienta, musí sa pripraviť sieť záchrany zdravotnej služby, sieť dopravnej zdravotnej služby, upraviť vyhláška, ktorá hovorí, ako nemocnice majú poskytovať zdravotnú starostlivosť. Medzi tým e, budú nemocnice ešte žiadať o rôzne prekategorizovania, tak, aby v roku k 1.1.2025 sme mohli túto e, optimalizáciu pustiť aj naživo. Treba si povedať, že aj v Nemecku, kde sme sa opakovane zúčastnili na rôznych stážach, napríklad takáto vážna záležitosť, napríklad v Badensku, v trvala takmer 10 rokov. Čiže nesúťaž ne ma nepretekajme, lebo ide o zdravie pacientov. To znamená, z nášho pohľadu je to možné, musí ministerstvo zdravotníctva predložiť takú taký práv, právnu zmenu a v, eh, legislatívnom, v skratenom legislatívnom konaní dať do parlamentu, aby Zákon aj tak je platný, ale aby bol platný, ale jeho realizácia začala od 1.1.2025 v tom zmysle, že až tedy začnú sa realizovať tie jednotlivé výkony a kategórie tých nemocníc. A dovtedy, počas celého roku, roku 2024, bude príprava na to všetkých nemocníc, ale hlavne ministerstva zdravotníctva, aby toto to všetko dalo dokopy, aby sme to mohli spustiť. A príčinou je teda týka? tá nemožnosť zmeniť ten dátum, pretože celá tá reforma podlieha plánu obnovy a odolnosti, tak. Z, to, z ktorého je financovaná. Presne tak. To je to je kľúčové, pretože je to viazané na plán obnovy a odolnosti, a je to viazané ako milníky ku Európskej komisii, tak sa hľadalo riešenie, aby aby sme o tie peniaze zbytočne neprišli, lebo tie peniaze sú dôležité pre, pre zdravotníctvo. Čiže sa hľadalo kompromisné riešenie a toto sa mne javilo osobne ako možné kompromisné riešenie. To znamená, 24 budú nemocnice normálne fungovať, aj všetky pôrodnice, aj všetko to, o čom sa hovorí a rok 24 bude na to, aby došlo k záverečnému dopilovaniu, príprave, tak, aby sme od 25. roku mohli spustiť k ľuďom, len to si musí každý splniť svoje domáce úlohy, aby sme mohli spustiť celú reformu a optimalizáciu tak, ako bude vtedy ešte dopílována, pretože ešte sa bude meniť vyhláška, ktorá je k tomu veľmi dôležitá a ďalšie faktory, ktoré som hovoril. Cestovná mapa pacienta, preklady pacientov z menších nemocníc do väčších, z väčších do menších. A všetko, je to z toho strašne veľa na prácu, veľmi, veľmi veľa na to, aby to bolo plne funkčné. A ešte aj tak narazíme potom pani výkonná rejiteľka na problém s personalistikou, pretože to celé, aj tie financie, aj tie investície, hneď keby sa podarili a aj keby sa tá platba za poistencov štátu zvýšila, stále nám to nedodá nových medikov, nové perspektívne sestry. A tam ešte bude treba urobiť tiež veľa práce. No, ja by som to povedala takto. No by to bolo krásne, keby to tak bolo, že my zainvestujeme peniaze, dorovnáme to, čo nám tam chýba a zrazu tu máme nespočetné množstvo nových sestier a lekárov. E, úprimne musím povedať, že e, ani tým dofinancovaním e, k okamžitej takejto zmene nedôjde. Ak však nedôjde k tomu dofinancovaniu, respektíve k tej investícii pomyselnej, tak e, do budúcnosti ani nemôžeme predpokladať zmenu. No, ale ako na to? No, ja by som povedala, že, ja by som povedala, že, uh, tých 6,6% ktoré sú dnes ústrednou témou, tá platba za poistencov štátu na, uh, na tejto úrovni, je úplne základným stabilizačným prvkom, aby sme v prvom rade zastavili ten veľký odliv zdravotníckého personálu do zahraničia. A práve preto používame ako príklad Českú republiku, pretože je to za prvé najbližšia krajina, nie je tam žiadna jazyková bariéra. Tie príjmy, platy, podmienky, ale hlavne tie podmienky, pretože nie je to všetko len o tých mzdách, aby sme, aby sme to nejakým spôsobom nezjednodušovali. Predovšetkým je to o tých, o tých podmienkach. My v prvom rade potrebujeme zastabilizovať alebo zastaviť ten odliv už na úrovni medikov. Dnes už keď sa opýtate mladého človeka, sama som sa nedávno s jedným takým rozprávala, ktorý rozmýšľa, že pôjde študovať medicínu, nerozmýšľa nad Slovenskom ide do Čiech, pretože za tým je presne to, čo má navnímané, že pôjdem do Čiech, vyštudujem v Čechách a už si vytvorím ten priestor, aby som tam zostal, pretože to prostredie je pre mňa priateľnejšie, je, je ku mne priateľskejšie, viem tam robiť medicínu na inej úrovni. A toto je ten rozhodujúci fakt, že aj tí lekári chcú vykonávať medicínu hodnú 21. storočia. Nie byť limitovaný tými finančnými zdrojmi. Ani im nevyhovuje, aby dávali svojim pacientom len nejakú oklieštenú zdravotnú starostlivosť. Veď konec koncov my to neustále pripomienkujeme. My chceme modernejšiu liečbu, ktorá je už v zahraničí dostupná. Čiže... čiže tá... Takže nestačilo to zvýšenie tých platov na úroveň Českej republiky? Stále nám tam tí mladí ľudia budú odchádzať? No ja by som to povedala tak, že aby sme si nemýlili trošku pojmy s dojmami, k tomu dofinancovaniu platov prišlo čisto len v ústavnej zdravotnej starostlivosti. Hej? Aha. Čiže to sa týka len nemocničných lekárov. Ambulancie v tomto ťahajú za kratší koniec a my práve sme zostali kde si v zabudnutí. Čiže, čiže jedna vec je aj tá samotná miliarda, keby sme sa o nej rozprávali, tak ja môžem rozprávať len za ambulantný sektor. A aj to vám poviem až v momente, kedy budeme vidieť to, uh, tú vyhlašku, ktorá určuje jednotlivým zložkám príslušné financie. Čiže keď budeme vedieť, koľko z tej miliardy príde ambulantnému sektoru, tak vám je odpovedať na to, že či tam bude nejaké B, či, či nám to bude stačiť, a, a, lebo to asi predpokladám, že príde taká otázka, že to či, sú, nie či... Automaticky pod... podľa výkonu alebo podľa toho, koľko teda vyšetrení urobíte, myslím, koľko máte návštev? Myslím si, že na túto otázku by najlepšie odpovedal túto, túto pán Mišík, že akým spôsobom sa nám rozdelujú tie platby do jednotlivých podsektorov toho, mm -hmm. toho zdravotníctva. Uh, nie, je to, nie je to úplne tak, ako hovoríte. Mhm. Chcete reagovať? Pokojne, aj jedna práve z tých priorít, že ak by bolo extra zdroje nad ráme z toho, čo zákon hovorí, jedna z akože top priorít aj veci, čo je dosť rozpracované nový katalóg výkonov, technická vec, ale v zásade dnes, hlavne v tej špecializovanej ambulantnej starostlivosti, sú veľké rozdiely v tom, ako sú hradené jednotlivé špecializácie. Niektoré sú OK hradené, ale množstvo je tam takých, že ledva prežívajú. A to má aj e, následné efekty, okrem nespokojnosti a, a náročnosti vykonávať to povolanie. Aj práve to, že ako sa často hovorí, že máme jeden z najvyšších počet návštev v špecializovanej ambulantnej starostlivosti v Európe tak práve tá, tá nevyhnutnosť a potreba si možno točiť tých pacientov alebo ich tam mať častejšie, potom je menej času sa venovať tým pacientom, čo to naozaj potrebujú, samozrejme vyhorete nespokojnosťou so personálu, čiže je veľa náväzných problémov, takže to je určite z jedna z priorít, ktoré s extra zdrojmi by bola riešená, je práve tento nový katalóg výkonov. Len keď som počúval pani ministerku zdravotníctva, tak ona na prvé miesto dáva tie ambulancie. A potom na ich báze chce stavať teda tú ďalšiu starostlivosť. Aspoň teda tak som tomu rozumel. To znamená, tá otázka teraz naozaj bola v tom, že teda či tie ambulancie aj v rozpočte budú považované za ten pilier, za ten základ a tým pádom budú odfinancované aspoň podľa tých požiadaviek, ktoré ambulantný sektor má. Tak spolu s ministerstvom financí sa stanovuje tá základná obálka, že koľko tam je zdrojov, to je aj primárna téma dnes. A následne existuje tzv. rozpočtová vyhláška, ktorá už potom to rozmienia na drobné, aj keď nie sú to úplne drobné, lebo napríklad na nemocnice je to 2,5 miliardy. Ale už to delí ten, ten celkovú, tú celkovú obálku na približne 10 rôznych oblastí zdravotníctva. Není to úplne programové rozpočtovanie, ako by sme si predstavovali do budúcna. Naozaj programovým rozpočtovaním si predstavujeme také, že sa budeme orientovať na nejaký konkrétny problém, na nejakú konkrétnu oblasť zdravotnej starostlivosti, ktorú chceme zlepšovať. A, alebo tam máme nejaký jasný vzorec, ktorý to rozdeľuje Také nič nie je? Je to politické rozhodnutie? Koľko, kam? Väčšinou sa, sa berie tzv. očakávaná skutočnosť aktuálneho roku k tej sa pripočítava tzv. scenár bezmien politík, ktorý zohľadňuje nejak infláciu alebo práve tie zákonné, zákonný mzdový automat, že o koľko sa navyšuje, či je tie také zákonné veci, ktoré musia sa navyšovať. A tieto vieme, do ktorých tých jednotlivých riadkov v tej programovej výhláške Už mi znie ako taká rovnica. Už... Áno, je to rovnica, kým tam nie sú zdroje na nejaké konkrétne zmeny politík, tak je to technické, technokratické cvičenie. Pani Leviová, tu sa na to opäť pozrime z pohľadu pacientov, lebo aj pacienti môžu byť zaujímavým zdrojom financí. Konec koncov, myslím si, že v tom návrhu, ktorý som mal možnosť vidieť, sa už aj uvádza a možno, že s ťažkým srdcom pre ambulantných poskytovateľov, ale napriek tomu 3 eura za každú návštevu ambulancie, 10 eur za každý deň pobytu, už pravdepodobne aj v ústavnej starostlivosti. Bola by to cesta, to znamená zvýšiť aj spoluúčasť pacientov a takým spôsobom dostať peniaze do zdravotníctva, lebo ruku na srdce. Možno by sa nám aj znížil ten počet návštev, často nie sú úplne opodstatnené a potrebné tie návštevy. Máme vôbec štatistiky, či máme opodstatnené, neopodstatnené návštevy, pretože nám sa naozaj tí pacienti točia v ambulanciách, aj kvôli tým nízkym cenám výkonov, možno aj kvôli kombináciám v poisťovniach. To je o inom. Ale e, m, už sa robili aj prieskumy, analytici robili, že napríklad v roku 2020 priemerne doplácali pacienti 3 eur. Nič sa nezmenilo, ale... Už minulý rok to bol priemer 17 eur. A my poukazujeme na to, že toto nie sú systémové riešenia, ktoré niečo vyriešia. Pretože máme vyspelejšie systémy, či už samotné spomínané Fínsko. Keď vstúpli náklady pacientom a spolúčasť o 11 pacienti prestali tú zdravotnú starostlivosť brať lieky a podobne. U nás v tomto prieskume robila ho pani Henrieta Tulejová. Hmm. Takže ja som si ho s veľkým záujmom prečítala. Čo sa pýtali, že ak už pri týchto poplatkoch, ktoré máme, my tu máme poplatkový neporiadok, my nemáme starostlivosť zadarmo. 35% opýtaných, ktorí mali príjem 600 eur, nešli k lekárovi len 8 s príjmom od 1500 do 1300 eur. Čo hovorí jasne. Dobre, keď zavedieme poplatky, ale my aj voláme, potom nevieme, aký, v aká forma sa bude hľadať, ako budeme sanovať tieto nízkopríjmové skupiny. Lebo aj v iných štátoch existujú balíky. To máme poznámka, že teda okrem chudobných ľudí... Ale kto to bude zisťovať? My s tým máme dlhodobo problém. Mm -hmm. Tu sa robili vždy také celoplošné opatrenia, odpušťania doplatkov pre detičky do 6 rokov. A tie nízkopríjmové skupiny nám skončia v nemocniciach. Zanedbaný zdravotný stav, kardiovaskulárne ochorenie. Na tie umierame najčastejšie. Takže poďme hľadať systém ale taký, aby bol pre toho pacienta priateľný. Pre všetky skupiny. Najpriateľnejšie je nastaviť systém a zaplatiť za tie výkony. Lebo tak, ako hovoril pán Mišik, naozaj tie pracovné skupiny na ministerstve pracujú, máme tam ľudí, sme začlenovaní, ale nikto nevie, koľko bude peňazí do toho zdravotníctva a čo zaplatia. Hej? Dobre, ale dobre by bolo napríklad upratať v tých poplatkoch, aby teda boli jednotné pre všetkých, lebo jeden má také, druhé má také, nie je to dobré. Žiadna vláda nemala tú odvahu a keď sa napísalo, že sa zrušili poplatky, tak sa pridali poplatky, ktoré nie sú v zákone. Takže určite sa treba zamyslieť, akú si vyberieme. My to máme aj vo svojich prioritách pacientských, my sme to predkladali, že aj pri poistení uvítame napríklad aj na dlhodobú starostlivosť. To bude veľký problém, čo skoro a už je prepojenie zdravotno-sociálnej. Ale musíme jasne vedieť, na čo tie peniaze idú. Rozumiem. Nech sa páči. Áno, ja by som len doplnila, že, že, áno, ústrednou témou je katalóg výkonov. My to hovoríme stále, je to 26 rokov alebo koľko, som sa z hrôzou dozvedela, ja som stále hovorila, že 17 rokov, starý katalóg výkonov. A nedávno sme sedeli na ministerstve zdravotníctva a dozvedeli sme sa, že je 26 rokov starý. Čiže, aj, či... cenami? Ano, aj cenami? Áno, aj sa, cenami. Samozrejme, že sa to nejaký, každoročne nejako valorizuje nejakou čiastkou, ale v podstate tie prvotné ceny, z ktorých vychádza, sú staré 26 rokov a mnohé výkony v tom katalógu nie sú. A toto je možno aj ďalšia vec, pretože ten pacient, keď sa robil aj ten prieskum, on nevie, že ktorý poplatok je relevantný, nerelevantný, opravnený, neopravnený, či, či to vôbec je poplatok, alebo, je to len, alebo len platil za výkon, ktorý je skrátka dobre mimo katalógu výkonov. Pretože to je to, čo aj ja som hovorila, že mne sa to tiež ako pacientovi nepáči, preto som vravela, že je určite potrebné začať tým dofinancovaním. Protože na jednej strane samozrejme všetci platíme odvody a každý za tie odvody chceme niečo dostať. A keď sa potom pohnete k lekárovi a zistíte, že práve tá zdravotná starostlivosť, ktorá je poskytovaná vám, je vyňatá z toho katalógu výkonov, alebo proste sa tam nezmestila, ale niečo sa zmenilo, medzičasom ten katalóg nebol novelizovaný, nie je nie je na to pripravený a musíte tam zaplatiť rádovo viac, ako vo finále odvádzate, tak je tam aj obrovská demotivácia tých ľudí vôbec prispievať do tohto nefunkčného systému. No, samozrejme, významnou, vy ste to hovorili, pán riaditeľ, na začiatku, časťou financií, ktoré prichádzajú do zdravotníctva, sú ekonomicky aktívni ľudia. Bude mať podľa vás vláda odvahu zvýšiť zdravotné odvody, tak aby opäť bol výsledkom väčší obnos peňazí v zdravotníctve? Tak treba najprv povedať, že nemáme ani najvyššie, ani najnižšie tie odvody. V Čechách u nás je to 14%, 10% zamestnanie, 4% zamestnávateľ. V Českej republike je to 13,5 v Nemecku je to 14,6 nedávno to zvyšovali. Oni tam majú ešte také, že zdravotná poisťovňa môže pridať ešte 1,7 bodu k tomu. Čiže nedá sa povedať ani, že by sme mali najvyššie, ani najnižšie. Na druhej strane zase aj také trošku ekonomickej teórie. Toto sú vlastne forma priamých daní a priame dane sú, sú tak povieť škodlivejšie ako nepriame dane. Nepriame dane sú to, čes, cez čo financujeme platbu hmm. za poistencov štátu. To by sa nám to mohlo negatívne prejaviť na ekonomickom vývoji? Takže zdaňovanie, alebo teda výrazná záťaž, ešte by samozrejme záviselo, že či by sa zvyšoval ten odvod zamestnanca alebo tá časť zamestnávateľa, ale každopádne ide o, o priame dane, ktoré o, majú väčší dopad na, na tú výkonnosť o, tej, tej ekonomiky a tým pádom o, si myslím, že aj je pravdepodobnejšie, ak by sa zvyšovali zdroje, tak by to išlo práve cez tú platbu za poistencu štátu. Tak uvidíme, ako sa nakoniec vláda rozhodne. Viac toho už dnes bohužiaľ nestihneme. Myslím si, že to ale bola dobrá relácia smerom práve k predstaviteľom v exekutíve, ktorí pripravujú programové vyhlásenie vlády. Predpokladám, že tam budete chcieť vidieť už niektoré konkrétnejšie veci. Tak sa na to možno spolu pozrieme v niektoré z ďalších relácií dňa. Veľmi pekne vám ďakujem, Ďakujeme dámy a páni. Za pozvanie. Ďakujem. Ďakujem dovidenia. Pozor na na Vianoce máme pre vás každý deň nízke ceny. A preto už teraz mleté hovedzie je meso len 5,49 za kilogram. Pomaranče iba 2,69 za 2 kilogramy. Encián len 89 centov za 110 gramov. A Bellbake kryštálový cukor iba euro 4 centy z Lidl Plus pri kúpe 8 plus 2 zadarmo. Vykrojte si sviatky plné výnimočných okamihov. Nazbierajte 5 nálepiek a vyberte si prémiový nôž Kunrikon so zľavou až do 83%. Lidl. Správna voľba. Všetci sme pacienti, témy, ktoré sa týkajú každého z nás. Moderná diagnostika a terapia chorôb, predchádzanie chorobným stavom a zdravý životný štýl. Novinky v jednotlivých lekárskych odboroch. Sledujte reláciu Zdravie v premiére každý štvrtok o 17.30. Sú všade okolo nás. Čo o nich ale vieme? Zelená fabrika Slovenska. Veda, fakty, odbornosť. Teším sa na vás na obrazovkách teatri. Parkovacia politika. Jedni si ju pochvaľujú a iným skomplikovala bývanie. Na chodníkoch už zaparkujete iba na vyznačených miestach, no a niektoré mestské časti si to poistili jednosmerkami. Mesto postupne vytláča osobné auta center aj zavádzaním cyklotras. O tom všetkom budeme diskutovať v piatkovej relácii. Sledujte, pozrime sa na to o 20.00 na teatri. Dámy a páni, ďalším hostom v štúdiu Televízia ta je pán Filip Kasnár, ktorý je špecialistom na financovanie výskumu a vývoja. Dobrý večer. Dobrý večer. Keď sme sa rozprávali o peniazoch v zdravotníctve, ktoré pociťuje akútny nedostatok financí, tak zrejme to má svoju váhu. Keď sa však pozrieme na napríklad reklamy s pánom hercom Jurajom Hrčkom, poznáte to, naša veda, sa na nič hrať nemusí. Môžeme mať pocit, že naša veda a výskum je na tom oveľa lepšie než naše zdravotníctvo. Je to skutočne tak? Tak reklamy netreba preceňovať. V podstate tá... My som povedal, ak som aj tu sedel a počúval tú diskusiu ohľadne, ohľadne toho zdravotníctva a tých problémov v zdravotníctve, tak tých paralel s tou podporou výskuma a vývoja niekoľko a v určitých, určitých miestach práve tie problémy, ktoré sa snažíme v tom zdravotníctve riešiť, možno čiastočne rieši práve aj tá podpora výskumu a vývoja, ale možno tie paralely sú v tom, že takisto ako v prípade zdravotníctva nám uteká ten personál do zahraničia, hlavne do Čiech, tak už sme si tak nejak zvykli, že ako keby prvá zastávka každého absolventa strednej školy na Slovensku je ísť na vysokú školu do Čiech, ako kvôli aj tej kvalite školstva a potom aj práve tomu uplatneniu, ktoré, ktoré tam tí absolventi môžu mať. A možno taká tá otázka toho, že prečo potrebuje ten výskum a vývoj reklamu ako... Ono by to bolo dobre, keby sa ale práve tie reklamy by boli troška viacej pravdivé. A v podstate tam je ale, treba si uvedomiť aj pre tú bežnú populáciu, problém v tom, že keď je problém so zdravotníctvom, tak to vidíme hneď. Hej, ideme ku lekárovi, ten lekár tam není, štrajkuje, alebo tak, tak. sestrička, proste není ho tam vidieť. A jednoducho to ten človek pochopí hneď. Ale čo sa týka výskumu a vývoja, tak štrajkujúcich nejakých výskumníkov asi neuvidíte. Ak by išli štrajkovať, asi by si to nikto nevšimol. Čiže tam je problémom to, že ako vlastne upútať a presvedčiť tú spoločnosť, že ten výskum a vývoj je dôležitý. A možno, možno tam je tá paralela v tom, že vždy nám vadí a aj nám bude vadiť to, že to zdravotníctvo je podhodnotené, podfinancované, lebo to vidíme na vlastnej koži a vidíme to hneď. Tie, tie, tie výsledky toho, že to zdravotníctvo je podfinancované, uh, vidieť okamžite. Pri tom výskume a vývoj je to, je, to taký, um, je to taký tichý faktor, že ono to postupne časom uteká a my si to všimneme až vtedy, keď už je naozaj neskoro. Jednoducho už, už ten výskum a vývoj tu dlhodobo je veľmi zanedbávaný. Ako som spomínal, tá paralela v tom zdravotníctve je ale problematika toho výskuma vyhoja aj v tom, že nevidíme to každodenne, respektíve nevieme si to uvedomiť, že v čom to je, keď poviem to ešte tak inak obraznejšie, nejaký dôchodca hej, má nejakého vnúčika, tak samozrejme ten dôchodca, keď každý musí ísť ku lekárovi, tak to vidí okamžite, ako je na tom zdravotníctvo. Ale už potom napríklad nechápe, prečo ten jeho šikovný vnúčik si nevie nájsť robotu na Slovensku alebo uteká do tej, na tú univerzitu do zahraničia. Čiže toto sú práve tie javy, ktoré si túto spoločnosť jednoducho nevieme vysvetliť. A kľúčové práve to, že aj ten výskum a vývoj a celkovo to, ako sa správame k tomu, že aké tu vlastne chceme mať podmienky a prostredie pre podnikanie, vy ste totiž v úvode načrtli, že či tu chceme byť ako montážna dielňa. Hej. No, naozaj, čo sa týka vedy a výskumu, tam treba byť na tej vlne a držať sa na nej, pretože je veľmi ťažké sa na ňu dostať a, a byť v tom aktuálnom dianí. A to je pre vedca asi najdôležitejšie, aby neskúmal niečo, čo už dávno niekto vyskúmal na druhej strane tejto zemegule. Keď som spomínal ešte herca Juraja Hrčku, to sa týka najmä peňazí z fondov Európskej únie. Vidíme, ako iné krajiny efektívne čerpajú peniaze z Európskej únie. Dokážeme ich my v oblasti vývoja a výskumu čerpať efektívne? No, Myslím si, že to je skôr taká rečnícka otázka, to asi vieme, že, že skôr asi nie. Tam je, tam je problematika v tom, že um, tie eurofondy ako také, a nadviažem to možno že je priamo na tú reklamu, ono je to, by som povedal, až taký paradox, že... Um, tá reklama ako taká napríklad propaguje tú podporu výskuma a vývoja, že tá veda ako taká sa nemusí za nič hambiť. A na konci uvidíte odkaz na operačný program Integrovaná infraštruktúra. Mm. A tam bolo práve v tom, že my sme nevedeli čerpať tie prostriedky z hľadiska operačného programu výskuma a inovácie, tak narýchlo na základe odsúhlasenia Európskej komisie, že sme všetky tie peniaze um, de facto, ktoré boli určené na výskum a vývoj, by som to povedal tak, vyasfaltovali. Hej? Mm. To znamená, že Venovali sme ich práve na to, aby sa stávali cesty, diálnice, pretože mali sme asi taký pocit, že jednoducho na ten výskum a vývoj ich vyčerpať nevieme, tak uh, radšej, radšej betonujme, asfaltujme. Toto sa nestalo prvýkrát, spomínam si, že to sa stalo uh, už za Jana Figela, keď bol uh, ministrom dopravy, čo sú už teda viac ako 10 rokov. A uh, dozadu naozaj sme peniaze na vedu a výskum dali do uh, asfaltovania ciest, myslím vtedy druhej triedy. No, uh, takže tie peniaze z Európskej únie asi nedokážu úplne v plnej miere uh, kryť náš dlhodobý deficit vo financovaní vedy výskumu? Um, oni by dokázali a v podstate ide len o to, aby sme tu mali nastavený ten systém. A to je, to je práve ten problém, že doposiaľ sme nevedeli proste nastaviť ten systém toho, ako tie peniaze chceme čerpať. Treba si uvedomiť, že ono je síce pekné, že máme nejaký plán obnovy, máme nejaké milníky, máme tam nejaké schémy, že v, podstate v rámci, v rámci toho plánu obnovy tam máme nastavené, že máme to na, na, zvýšenie tej výkonnosti ekonomiky ako podpory tejto výskumu a vývoja v súkromnom sektore, že tam máme peniaze vyhradené na prilákanie talentu zo zahraničia. Ale vždy to na konci dňa skončí na tom, že musí byť vyhlásená nejaká výzva. Do tej výzvy sa musia zapojiť tí žiadatelia. Tí žiadatelia musia mať schválené žiadosti. A po schválení žiadosti im musia byť vyplatené tie prostriedky, aby oni mohli vlastne plniť uh, tie mílniky toho projektu. Mm. A toto je práve ten problém, že na viacerých bodoch tohto procesu zlyháva práve ten štát, že jednoducho nevie vyhlásiť vhodné výzvy, pretože nie som si úplne istý, že reflektuje na, na či už na tú ekonomiku, ako to máme nastavenú, ako to máme firmy, aké firmy sa venujú najväčšomu tomu výskumu a vývoju, kde je potrebné vytvárať tie výzvy, v akých sektoroch. A na druhej strane je problém to, že je veľmi ťažkopádne postavená schéma vyhodnocovania žiadostí a obrovským problémom súčasnosti aj posledných pár rokov je vyplácanie toho finančného nároku. Ako Um, ono to v podstate už začalo byť, by som povedala, až takým folklórom v tom, že sa na to prispôsobila ďalšia časť ekonomiky, čo je napríklad bankový sektor. A oni napríklad začali poskytovať tzv. preklenovacie úvery. To znamená, že automaticky rátajú s tým, že v momente, keď vám je uh, vyplat, ako získaná žiadosť, uh -huh. tak vlastne vám je poskytnutý úver na to, aby po dobu, kým vám, kým vám sú reálne, pre vám prídu tie peniaze na účet na základe toho projektu, tak vy si zatiaľ môžete od banky požičať peniaze. Ako sme na tom v pomere financovania vedy a výskumu zo štátneho rozpočtu a zo súkromného sektora? Pamätám si také grafy, že zo štátneho rozpočtu v pomere k HDP to nie je až také zlé, ale ten súkromný sektor nám, nám zlyháva a tam môžeme hovoriť o tej montážnej dielni, kde sa teda nič nevymýšľa, kde sa len priniesne niečo z vonku a tu sa to zmontuje. Um, nepovedal by som zrovna, že je tam tá paralela v tom, ako ak je, ak je raz nejaká firma ako montážnou dielňou, tak v podstate je montážnou dielňou. Tam je problém to, že či tá firma ako taká, ktorá by sa teoreticky mohla venovať nejakému vývoju, či ten vývoj má možnosť realizovať. A tam sú dva faktory. Prvým faktorom vyvinie si niečo sama, nejaký vlastný produkt, nejakú službu, ktorú chce potom poskytovať. Na to musí investovať vlastné prostriedky alebo má, má práve tú možnosť nejaké dotácie nejakých eurofondov, ten produkt vyvinie a ten produkt bude ideálne úspešný, keďže predtým si tá firma odsledovala a urobila poriadny prieskum trhu, vie, že bude potom dopýtať, vie, že to bude predávať a že tú investíciu, ktorá do nej vložila, do vývoja, sa jej vráti v období 2-3-4 rokov. A Skorej efektívnejšie je, aby tie firmy ako také robili vývoj na zákazku. To znamená, že automaticky tam majú zákazníka, ktorý je ochotný zaplatiť ten vývoj, ktorý bude pretavený v výrobku alebo v niekoľkých kusoch výrobkov, ten potom predajú aj so ziskom. Tam je ale problémom to, že tam sa práve odzrkadľuje a prejavuje to, nakoľko ten súkromný sektor má tú podporu od štátu v tom, že si predstavíme situáciu, je nejaká veľká automobilka alebo prípadne nejaká veľká chemická firma. A vyhlási teraz e, v podstate súťaž na to, že potrebuje, aby jej bol vyvinutý nejaký stroj alebo zariadenie. A tam sa krásne prejavuje to, že keď sa prihlási nejaká firma z Francúzska, z Veľkej Británie a zo Slovenska, tak ak by sme jej povedali, že tie vstupné náklady môžu byť de facto takmer rovnaké, keďže v oblasti tých drahých materiálov alebo aj tej ľudskej práce tie náklady sa pomerne už dorovnávajú, tak tým, že práve ten, tá Veľká Británia alebo to Francúzsko bude viacej dotovať takéto firmy, ktoré realizujú takýto výskum a vývoj, tak, ten, tak tá slovenská firma jednoducho nemá šancu úspieť. Dotovať formou teda nie, že im dá peniaze, ale napríklad, že im napríklad dá super formu... odpočet alebo niečo áno, podobné. Forma, forma daňových úľav a je práve, je práve paradoxom, čo bolo aj pre mňa prekvapením, aj teraz naposledy, keď vyšla najnovšia štatistika OECD, ktorá sa práve v dosť veľkej miere venuje tomu, ako vplýva práve aj tie rôzne daňové úlavy na podpory výskumu a vývoja v jednotlivých krajinách. Samozrejme, čo sa týka do súkromného sektora, Veľká Británia je top a tam je práve krásne vidieť, oni robia, že percentuálne, koľko z toho tvoria tie prame, priame dotácie, eurofondy a koľko rôzne daňové úlavy. V, čo som tak robil štatistiku, z tri, v 31 z 38 krajín OECD prevažujú práve daňové úlavy. A na prekvapenie napríklad aj na Slovensku, ako bola štatistika robená. Z celkového objemu, ktoré išlo na podporu súkromného sektora v oblasti a vývoja, až dve tretiny práve tvorili daňové úlavy. Nie eurofondy. No, ale my sme tu mali nejaký super odpočet. Potom sa jeho parametre menili za predchádzajúcej vlády? Áno, aj máme. Samozrejme, tá podpora ako taká sa znížila. Ten problémom je to, že stále sa pozeráme na to, že máme tu, máme tu nejaký nástroj, ktorý reálne podporuje ten výskum a vývoj. Nešťastím je to, že súčasťou zákona daní s príjmov tým pádom spada pod gestiu ministerstva financí a tým pádom sa na to pozeráme ako nie na podporu výskumu a vývoja, ale de facto aj teraz v nedávnej analýze od výskumnej inovačnej autority bolo, že áno, chceme zlepšovať superodpočet, chceme ho udržiavať, chceme ho podporovať, ale zároveň nám robí výpadok 40 miliónov eur ročne. A tam je, tam je práve to nešťastné slovo výpadok, ako keby, ako keby sme automaticky rátali, že my keď dáme 40 miliónov do výskumu a vývoja, to a že to v podstate investícia. neuvidíme, že to je mm. proste ako peniaze von oknom. No, no to tak nie je, pretože uh, aj samozrejme vymýšľanie nových vecí niečo stojí. Uh, ono, také nejaké základné ekonomické pravidlo, a je ich veľa, ale hovorí, že if you have a lemon, make lemonade. Keď máte citrón, tak robte citronádu. No. A mne sa zdá, že u nás vo vede a výskume robíme všetko možné, len nie to, čo by mohlo prospieť našej ekonomike, rozvoju Slovenska. Veď my tu máme obrovské zásoby vody, sme najzelenšou krajinou široko ďaleko, napriek tomu, že sme aj veľmi schopní v strojárstve, v, automobilkách a tak ďalej. To zase vyrábame najviac automobilov na osobu na svete. Máme vôbec nastavené dobre tie priority, čo dotýka vedy a výskum? Ja som hrdý na to, že naši vedci objavili niekde v pralesoch uh, uh, staré osídlenia, ale ako to pomôže Slovensku? No tam asi súkromné firmy neriešia výskum a vývoj v oblasti nájdenia nejakých osídlení v tropických pralesoch. Toto, toto ako musíme troška oddeliť, hej, že máme nejaký základný výskum, ktorý riešia univerzity, prípadne Slovenská akadémia vied a potom máme, potom máme ten súkromný sektor. A ten súkromný sektor ako taký, Um, má možno problém v tom, um, že nakoľko je práve prepojený s tým akademickým alebo prípadne s tým, s tým výskumným ako sektorom, ktorý, ktorý tu na Slovensku máme. To, čo vy ako popisujete, samozrejme, to sú ako keby také, také tie čerešničky na torte, hej, že ako zvyknem by napríklad aj v Amerike, že americkí vedci zistili. Hej, ako to je taká úplne, úplne taká štandardná vec, ale, ale treba, treba povedať to, že ako to, že sa robí aj výskum v tejto oblasti na Slovensku, nie je vôbec zlé. Tým, tým inštitúciám tu, tu prináša určitú prestíž. Ale problémom je práve to prepojenie. To znamená, že tie univerzity s tými, uh, s tými súkromnými ako podnikateľmi musia viacej spolupracovať. A, a možno by bola otázka v tom, že... že prečo nechcú um, vlastne súkromný sektor spolupracovať s tými univerzitami. Hej? Že prečo tam nie je také prepojenie. Uh, z mojej skúsenosti, ako čo aj ja počúvam, aj, aj tých podnikateľov, ktorí sa venujú výskumu a vývoju vo veľkej miere, je práve problém opačný. Uh, ten súkromný sektor by veľmi rád spolupracoval s tými univerzitami, ale jednoducho tie univerzity na to nie sú nastavené. Nielen možno parametrovo, ale ani myšlienkovo. To znamená, že oni automaticky berú tak v niektorých prípadoch, ako s výnimkám, že ak oni vychovajú nejakého študenta, napríklad inžiniera, ten inžinier šikovný, môže ísť do praxe a naozaj vytvárať veľkú pridanú hodnotu v tej danej firme v oblasti vývoja, to automaticky zoberú, no vy ste nám ukradli študenta, vy ste nám ukradli mm. potenciálneho doktoranta mm. a tým pádom práve tá vysoká škola nevie generovať články, nevie proste vykazovať svoju nejakú výskumnú činnosť. A to ďa, a to ďa, a to ďa. Všimli sme si to na Brajslavskej fejke, kde práve čo sa týka aktivít študentov v IT firmách škola začala tvrdiť, že to je vlastne práca, ktorú tam oni vykonávajú, čo teda nie je štúdium a tak ďalej. Na základe toho vznikol celý ten celý ten spor. No, tak je potom otázka už len posledná. Mladí ľudia sa nám to našťastie rodia a sú šikovní. Čo urobiť preto, aby nám neodišli do zahraničia? No, Mali by, sme, mali by sme sa viacej zamýšľať nad tým, že prečo nám do zahraničia utekajú. To samozrejme je asi veľmi jednoduchá otázka. Jednoducho, každý, každý, keď má nejakú potrebu, že vidí, kde je niečo lepšie, tak samozrejme ide za tým lepším. To znamená, že otázka, prečo to tak je, je myslím si, že veľmi, veľmi jednoduchá odpoveď. Otázka, ako to zmeniť, je dlhodobá. Jednoducho v nejakom momente s tým treba začať, je samozrejme pozitívom, že na základe toho, že aj v tom minulom období vznikla tá iniciatíva na úrade vlády, vznikla zvlášť agentúra na podporu toho výskumu a vývoja, aby sa realizovali nejaké systematické kroky aj na prepojenie s tým súkromným sektorom je dobrá. Otázne je a dôležité je, aby tá podpora toho výskumu a vývoja bola dlhodobá a aby nebola politicky ovplyvniteľná. To znamená, že aby nie s tým, ako sa ako vlastne príde iná politická garnitúra, tak v podstate sa automaticky zmenia priority na, na podporu toho výskuma a vývoja, lebo v podstate poviem už len taký príkaz, spomínali sme práve to, že na podporu toho výskuma a vývoja skrz nejaké tie daňové úlavy nám ide 40 miliónov eur. Považujeme to za výdavok, považujeme to za niečo neškodné, ale keď sem príde napríklad nejaký investor, ktorý chce realizovať nejakú práve montážnu činnosť, čiže nejaká tak montážna úľavy. Presne tak, prieme dotácie a práve napríklad aj vo výške mm. 40 miliónov eur. Čiže mm. tam nás to nebolí a, a tu nám to vadí. Pán Kasnár, som presvedčený, že viaceré firmy ani nevedia o tom, že môžu investovať do vedy a výskumu, tak budú mať možnosť sa obrátiť priamo na vás a vy im v tom určite poradíte. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si našli čas pre našich divákov. Žeho ďakujem pekne. Večera. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas. Budem sa na vás tešiť na budúci týždeň.